druhom ročníku atletického trojstretnutia žiakov športových tried v pôsobnosti Východoslovenského atletického zväzu si v atletickom areáli základnej školy na Komenského ulici v Bardejove zmerali sily žiaci a žiačky zo športových tried z Michaloviec, Prešova, Bardejova, ale aj z poľského Krakova. Dneska súťažím bel na 60 metrov, skoku do diaľky a skoku do výšky. Podľa tabulek by to mali byť popredné priačky, ale tá každá súťažina začína sa od nuly, takže uvidíme, ako to dneska pôjde. Som prišiel z Prešova a súťažím skoku do diaľky v 60-ke a 150-ke. My sme z Bardejova a súťažíme v diaľke v 150-ke a v 60-ke. Ja som z Bardejova a súťažím dneska v diaľke 60-ke a 150-ke. Je to druhý ročník, snažíme sa, aby tie deti jednak mohli sa konfrontovať, aby si mohli zasúťažiť, využiť ešte posledné pekné počasie. Máme tu 4 týmy, máme tu športovú školu alebo atletu z Michaloviec, potom je tu družstvo z Prešova, takisto atletická škola, alebo teda športové triedy zamerané na atletiku. A tretie družstvo je z Krakova, taktiež atleti. A mali sme takú myšlenku, že by sme urobili súťaž len čisto športových tried, aby si medzi sebou dneska zasúťažili. Disciplíny sú tu bežecké 60, 150, 800, štafeta 4x60, technické disciplíny, diaľka, výška, gula. Toto je súťaž pre starších žiakov, ale sú tu aj mladší žiaci. Je to súťaž jednotlivcov, súťaž družstiev. A očakávam hlavne od našich dobré výkony. Verím víťazstvo Bardejovského družstva. Jednoznačne najúspešnejším tímom boli nakoniec žiaci domáceho školského športového klubu Jána Amosa Komenského v Bardejove, ktorí vo väčšine disciplín ako chlapcov, tak aj dievčat dominovali a v celkovo 8 disciplínach získali až 22 medailí. Ja som to teraz vôbec nečakal, lebo konkurencia bola silná, hlavne z Michaloviec boli, takže som bol veľmi prekvapený, ale snažil som sa. Som šťastný. Ja tie štarty mám vždy také, že slabšie, ale záver viem vždy také tak dotiahnuť, takže som z toho veľmi rád, že to tak vyšlo mi na domácej pôde. Obiehalo sa mi výborne, som veľmi spokojná, lebo dlho som nebehala. Toto bolo super, lebo taký istý čas mám aj osobný rekord. Súťažilo sa mi super, osobný rekord mám doteraz, že 155 a teraz som skočila 153, ale na 156 to nevyšlo, tak možno vyjde na budúce. Úspešný Bakus!